Hej, alebo ako zo slovenskej televízie prišli na salaš robiť rozhovor s Baťom a hovorí, ako vy si tu tak nažívate, že vám je tak veselo. No tak hlavne veľa chlastáme, ráno dáme borovičku. Stop, to nemôžeme takto, viete, my sme verejnoprávna televízia. Musíme tak slušnejšie, nejako hovorím. No tak ako by som mal slušnejšie? On hovorí, tak ja neviem, povedzte, že čítate. Hovorí, no tak dobre, no tak sa zobudím ráno, prečítam knižku, zoberiem ďalšiu, prečítam knižku, potom čítam, idem Ďurovi, tak čítame, keď je málo, zoberieme ďalšie, ešte prečítame všetko, čo má. A potom han ešte ideme Jožovi, bo on má aj knižnicu. A ešte Laco má aj tlačiareň. Tlačiareň. Bez tlačiarne tam to nemá, ten form zmysel. Tam musí byť tlačiareň.